som nebol v Berlíne. Bude to novinka. Vítajte na novom hoteli, ešte nemajú kartičky, tak dovolím takto lístky. Deň prvý. Sme v centre diania a samozrejme sa tu s tým všetci fotia. Vedľa budovy Ríšského snemu. Tam hore vykúka moderná architektúra. Tu máme úrad vlády Nemecka. A na toho Mikuláša, tu je najviac realistický Mikuláš, akého som v živote videl. No a sem pôjdeme zajtra. Ako v Berlíne získať zdarma jedlo? Prísť niekam, kde zatvárajú o minútu, nič vám nepredajú a ako omluvu vám dajú? Čia semienka? No. Nemecký bratwurst. Deň druhý. Vieš, na čo sú tieto biele guľôčky? Na ohadzovanie! Sem sa dá dostať zadarmo, ale treba sa registrovať dopredu, ktorá je otvorená Brandenburga. Je veľmi starý. Koncept je, že predajne sú otvorené. 7 poschodí. Neviem, či je stále najväčší v Európe, ale jeden z tých obrovskejších. Dnes sme sa vybrali do Židovského múzea. Ideme cez takéto sídlisko. A moc som toho nenatáčal, ale ono to vlastne všade vyzerá podobne. Begin to look a lot like Old Hall.